Dobrý deň, vítam vás u Petry na dvore. V tomto dieli sa dozviete to, čo sa v škole nedá naučiť. A to napríklad kýdanie hnoja, krmenie zajacov, za našou dedinou bystrá voda tečie v potvočku, pod brezou zelenou berie dievča šatvočku. Lístok z brezy do vody padá, vo vlnkách si cestičku hľadá. Svoj pozdrav milému dievčatko doňho vkladá. krmenie sliepok, krmenie bíkov, Vracalo sa dievča, vracalo sa z pola, bez gatiek a na bicykli zajazdiť si bola. Krížom cez chodkára zastala až pri dome. Tu ľudia nie sú zlí a mesiac na strome. Joj, to bol zase nápad pre pána Jána, zavolať na zabíjačku vegetarián. jazda na koni, Tak toto by bolo od nás na dnes všetko. Dúfam, že sa vám tento diel páčil a dovidenia na budúce. Chod tu nabrať rukou. Ťopkaj. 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 Rumba, ťopkaj. Ak nie, čúďa. trich. Toto by bola... Dory.